Dopravné obmedzenia na Štúrovej budú ešte výraznejšie, ako sa čakalo. Pracovníci Eurovietu aktuálne začínajú ďalšie práce na stavbe MET. Ako na sociálnej sieti uviedol jeho autor Pavel Titel, pre vodičov tu neostane prejazdný ani jeden jazdný pruh. Odsúhlasený projekt dopravného značenia je na magistráte vrátane žiadosti o úplnú uzávierku komunikácie Štúrova-Moldavská. Všetka doprava vrátane MHD bude odklonená na obchádzkovú trasu Toriská, Ružová, Idanská obojsmerne. Čo sa týka električiek, niektoré linky budú dočasne zrušené a nahradia ich autobusy. X6 bude premávať na predĺženej trase z námestia Maratónu mieru cez Spoločenský pavilón až na Staničné námestie. Obnoví sa však linka 9 na trase Važecká Spoločenský pavilón. Všetky ostatné autobusy, ktoré na tomto úseku premávajú, budú odklonené cez Idanskú a Toriskú ulicu. Dopravné obmedzenia by sa mali začať v sobotu 3. februára. Na jednom z hlavných ťahov cez mesto sa tak dajú čakať poriadne komplikácie. O najnovších zmenách v organizácii dopravy bude magistrát informovať. Práce.